No. No musíš jej to dať. Povedz mňami, mňami. Mňami, mňami, vidíš? No daj to mňami, mňami. Mňami, mňami. Jo, on chce jablko, moja zlata. To není len tak. Ale ty malinka je krásna, tá malinka odchoďu. Vidíš, aká je krásna malinka? No. Ako skáče. A schovala sa. Tak. Krásne. Nesmieš tam, Linduš, ty. Ale aby sme sa na jelenovi nepopíchali. Na jeleňovi, aby sme sa nepopichali, Áno, dávajme pozor. musíme byť opatrní, že? Áno, jeleň nepichla vykerou. No. Pozri, celá. Krmíme srnečky, že? Ferko, máš trávičku, dáš mu? Mám tak veľa. Ja chcem tú malú, ja chcem jednu malú. Chcela by si tú malú srnečku?